Poviem ti to takto. Hoka Mach X3 nie je topánka na žiadne pomalé behy. Ale ak chceš topánku, ktorá ťa potiahne do lepšieho tempa, bez toho, aby bola tvrdá a nepohodlná ako bežné karbónky, toto je možno pre teba. Dnes testujem tieto Hoka Mach X3 s Pebax platňou. Povedzme, že je to most medzi dennou topánkou a rýchlou pretekárskou topánkou. Odbehol som v nich 7 km, skúšal som ľahký beh, tempo, krátke úseky, dlhšie zrýchlenia a bežal som prevažne na asfalte, ktorý sa striedal možno s betónom, ale je to stále pevný, mäský, tvrdý povrch. Takže toto je moje rýchle zhodnotenie po 7 km, nie dlhodobá recenzia. Mach X3 sú topánky pre bežca, ktorý už má dennú tréningovku, ale zároveň chce niečo rýchlejšie, čo ho môže posúvať vpred a zlepšiť kvalitu. Tempo behy, intervaly, progresívne behy a ďalšie rýchle behy, alebo ako príprava na polmaratón či maratón. Tam tieto topánky zapadajú veľmi dobre. Myslím si, že toto nie je topánka pre začínajúcich bežcov a rovnako to nie je topánka, v ktorej chceš mať mäkko ako v obláčikoch, keď ideš si len tak rekreačne zabehať. Najväčší rozdiel cítiš v podrážke. Hore je pena Peba, pod ňou je pena Eva a medzi nimi je Pebax platňa. Výsledok z tohto uloženia je, že topánka má veľa tlmenia, ale zároveň nepôsobí mŕtvo, ale stále pružne a akčne. Pri pomalom tempe je topánka pohodlná, ale najväčší zmysel začne dávať práve keď zrýchliš a vtedy ten odpich stojí naozaj za to. Ale zároveň nesmieš sa na to úplne spoliehať, pretože nie je to karbónová platňa, ktorá ťa bude vyslovene že odrážať a ty budeš neskutočne letieť. Pebax platňa ti dá taký odpich, drží ťa v tempe, vedie ti nohu, ale stále musíš aj ty makať a nemôžeš sa na to úplne spoliehať. Je to podľa mňa taký ideálny balans. Zvršok topánky je riešený veľmi dobre. Topánka dýcha, ale zároveň ťa pekne podrží. Peta je urobená ešte lepšie oproti minulej generácii, lebo drží lepšiu stabilitu. Na takto vysokú topánku pôsobí celkom stabilne. Ale netreba zabúdať na to, že aj tak tam nebudeš cítiť každý jeden došľap, kamienok, nebudeš ten terén cítiť tak úplne prirodzene. Ale určite by som odporúčal ísť topánku vyskúšať osobne. Najmä pre ľudí, ktorí majú plochú nohu, či im topánka bude správne sedieť, ale zároveň aj pri testovaní veľkosti mám chodidlo veľkosti 47,5. Keď som si bol testovať 47 a 1/3 veľkosť, tak tie topánky mi boli naozaj malé. Musel som ísť do 48. A pre koho by som túto topánku neodporúčal? No neodporúčal by som ju pre niekoho, kto hľadá lacnú univerzálnu topánku na všetko. Na trail, rýchle behy, krátke behy, možno nejaký pretek. Vtedy určite zváž iné alternatívy. Ak beháš len pomaly a rekreačne, potenciál tejto topánky jednoducho nevyužiješ. Na druhú stranu, ak chceš niečo, v čom získaš svetový rekord alebo svoje osobáky, tak pozeral by som sa možno po karbónovom modeli, ktorý bude predsa o niečo lepší na takéto preteky. Tieto Hoka Mach X3 sú perfektný tréningový nástroj na zlepšenia. Nie je to lifestyle topánka, hoď ten dizajn hovorí úplne niečo iné. Môj verdikt, tieto topánky dávajú najväčší zmysel pre bežca, ktorý sa chce zrýchlovať, zlepšovať, bežať intervaly alebo dlhé tempa. A zaujíma ma tvoj názor. Povedz mi, že s akými bežeckými topánkami by som ich mal na budúce porovnať, prípadne aké bežecké topánky používaš práve ty na tvoje rýchle behy.